Vážené súdružky, vážení súdruhovia, no hlási sa zo záhroby váš prezident súdruh, doktor Gustav Husák. No súdružky, súdruhovia, čo povedať? No tak ťažko sa žije však posledného štvrťstoročia, lebo imperialistické síly pod vedením washingtonskej reakcie tuto všetko rozkradli a rozpredali však aj našu Československú socialistickú republiku na dve polovice rozdelili. No a čo zbylo našim ľuďom? Ako by som povedala, tak akorát tá holáriť však. No ale súdružky, súdruhovia, nie všetko je zlé. Aj niečo treba pochváliť. Ja mám úprimnú radosť, súdružky, súdruhovia, teraz z môjho nástupcu, súdruha Miloša Zemana, prezidenta, ktorý a jeho politiky, lebo on sa nebojí však povedať ľuďom pravdu do očí, ktorú chcú počuť. No. A aj sa mi páči veľmi jeho zahraničná politika, najmä jeho priateľstvo s čínskym národom pod vedením KSČ, komunistickej strany Číny. No a ako povedal súdruh Vladimír Ilič Lenin, treba učiť sa, však to aj súdruh Zeman pochopil, treba sa učiť od čínskych komunistov, od čínskeho ľudu, lebo teraz sa všetko na svete vyrába v Číne, to je jasné víťazstvo tej bitvy ideológií, keď zvíťazila vo svete tá marxisticko-leninská doktrína, lebo všetko sa vyrába v Číne. No a keby nebolo Číny, tak nemáme vôbec nič. No a treba povedať, že sa mi aj páči, ako sa súdruh prezident Zeman nebojí zastať súdruha prezidenta Vladimíra Putina. Však, lebo ja poznám Putina ešte ako takého svedomitého, poctivého komunistu, aktívneho, pracovitého agenta KGB, keď robil v Nemeckej demokratickej republiky. No a ako sa hovorí, aký agent, taký prezident však. No a dúfam, že súdruh Zeman naďalej bude prezidentom, lebo teraz som počul, že možno aj súdruh Babiš ho podporí. No a ja tiež poznám Babiša ako takového mladého, aktívneho, šikovného komunistu aj agenta. Ešte, lebo dôležité informácie sme mali, hodne pomohol našej socialistickej republiky informácie z Maroka, Grécka, Talianska, keď tam pracoval v zahraničnom obchode. Dôležité veci sme mali od Babiša. No a ja dúfam, že sa mu naďalej bude dariť. A nebude ďalší Slovák, ktorý sa tu presadil v Čechách, nie ja, ale aj súdruh Babiš. No, tak ja sa s vami lúčim, súdružky, súdruhovia, prajem krásne Vianoce, krásny nový rok a krásnu budúcnosť pod vedením súdruha Zemana a súdruha Babiša. Tak a teraz Detko Mráz. Дедушка Мороз елку нам принес, лучше елки нет. Что нам принес дед? Сдаряк свинья.